dnešného videa. V tomto videu si zahráme na mojom hlavnom účte za EU. Tak si zoberte niečo dobrého k jedlu a k pitiu a môžeme ísť na to. No dobre, tak zapol som knockouty 5v5. Neviem, či to bude dobré. Vám to nebudem stopovať, ani strihať, nič. Nechávam to takto celú hru, gameplay. Dobre, jeden mŕtvý. Dobre. Nice. Dostal. Dobre. Nice. To sme vyhrali. Vyhrali sme? Nevyhrali sme. Poďte, dajte to tam. Dajte to do nich. No, nedajú to. Poďte. No, nedajú to. Asi tento mod nebol najlepšia voľba. Úplne. No tak potom zmením mod. Ale nebudem to strihať, ako som vám slúbil, čiže to bude dlhé. Ani neviem, či to mám komentovať. Nič neviem ešte. Dobre. Oni už majú 3 power cube. 4. Yes, nice, vyhrali sme. Dobre, tak potom sa ozvem, zmením asi mod, ešte vám ukážem, asi zmením, dám Bravo Ball, asi najlepšie. Tak potom sa vám ozvem, keď ju pušnem na nejaký dobrý, lepší tier. Čus. No dobre, tak som ju pušol trošku na nejaký rank. Tak teraz môžeme pušnúť, neviem. Mám ho napríklad trošku ešte. Chcel som povedať, že pridali, proste bol SpongeBob update, pridali hyperchargeky na Poka, Squeaka, Taru, Mortisa. Ešte niečo sa pozriem, Naniho a Surge'a. Zaujímavé. A ešte by som vám chcel pripomenúť, či ste sa mohli joiniť do môjho klubu. Už tu sú celkom aj dobrí tipci. No a bez obkecania ideme na to. No dobre, rozhodol som sa dať dve hry za Naniho. Jednu som vyhral a jednu prehral. A myslím, že toto mohlo byť už koniec tohto videa. Dávajte odbery a lajky a čaute.